Je ich 11 a energie majú na rozdávanie. Aj keď už nie sú najmladšie, do starého železa určite nepatria. Babičky v Brestovanoch pri Trnave si povedali, že život na dôchodku si okorenia. Tancujú ako mažoretky. Život pred televízorom a vystávanie pri sporáku tieto dámy už omrzel. Pohyb dvakrát do týždňa im dodáva pocit, že robia niečo pre seba. Cítia sa ako ryby vo vode. Je to ohromná sranda. Myslím, že sme omladli. Moderné babičky sa hýbu ako mladice už pomalý rok. Berú to naozaj vážne. Nebavíme sa, postavte sa a vyrovnajte. Úplne som hotová z toho, keď si nejdem zacvičiť. Z času na čas ich sem tam čo to zabolí, no nic si z toho nerobia. Zaženú to smiechom alebo žartom. Čo my staré babky budeme ukázať, červené gaťky nemáme na spod sklaniny. Začiatky vraj neboli pre nich jednoduché, mali čo robiť, aby udržali paličku. Mimochodom je vyrobená z detskej postielky. Sme si pripadali, že myšame za smažku. Aj si kričíme jedna na druhú. Tam si spravila chybu, tam si spravila. Prešli aj obdobím, keď boli niektorým ľuďom na posmech. Uťahovali si z nich deti, vnúčatá, ale i manželia. Keď som prišla domov, staré mi hovorí, no stará, bože môj, ty si sa dala na takú sprostosť. Peňazí nie je to a tak, aby náklady na kostýmy nemali vysoké, pomáhajú si, ako sa len dá. Oblečenie, čo máme, sme si ušili z postelných plakiet. Tieto babenky sú síce zrelé vekom, ale mladé duchom a to ich drží pri živote. Majú ešte jeden sen, zatancovať si kankán. Tak čo babky,